Raz som sa šmykol na zemi, bola tam koza. Na koze bola žaba, koza sa tam tiež pošmykla. Videli ste video, ktoré priláka aj slimáka? Koza liezla na poličku, bolo jej tam dobre. Žaba vyskočila za ňou, potom všetci spadli na mňa. Koza bola ale ťažká. Uf! A na ňu spadol bambus. Mačka si to nevšimla, že zhodila ďalší bambus. Na kozu to všetko popadalo. Zlakol som sa, uskočil som cez okno preč. A potom som prišiel ja. Bil som mačku, lebo to bola moja mačka. Zobral som ju domov do pelíka, nech ide spať. A ja som išiel spať a bolo to všetko vyriešené. Koniec. Vyriešené všetko bolo, tak sa to hovorí. Koza spadla na všetkých, bambus ešte na ňu. Hej, koza, prečo tak bežíš? Hej, koza, prečo si koza? Supy nás zachránia. Hej, ty čo? Kozy. Pačky, je sa dar